Existuje tichý moment, ktorý mnohí ľudia zažívajú, no málokedy o ňom hovoria nahlas. Je to moment, keď ste sami a nič sa nedeje, necítite žiadny konflikt, žiadny tlak a predsa vaše telo nie je v pokoji. Možno cítite napätie, možno sa to prejavuje ako jemná ostražitosť. Jednoducho je to taký zvláštny pocit, že niečo sa môže pokaziť každú chvíľu. A aj keď je všetko navonok pokojné, vy premýšľate, prečo sa neviem uvoľniť. Ako psychologička pracujúca s traumou a narcistickým zneužívaním vám to poviem úplne jasne. Toto nie je úzkosť bez dôvodu. A toto nie je ani chyba vašej osobnosti. Toto je traumatická adaptácia a nevznikla v dospelosti.